Pani ministerka teda na základe našej dohody mení svoj program, vracia sa naspäť do Slovenskej republiky a požiadal som ju, aby ako podpredsednička vlády a rezortná ministerka prijala zástupcov, ktorí reprezentujú túto iniciatívu, ale na druhej strane chcem veľmi otvorene povedať, že som ju požiadal, aby sa stretla len s farmármi a reálne ľuďmi, ktorí na pôde podnikajú, pretože vidím, že okolo týchto ľudí sa už tmolí a motá veľmi veľa ľudí, ktorí s poľnohospodárstvom nemajú spoločné, ale vôbec nič. Zastupujú rôzne organizácie neziskové a sú z nejakého pohľadu možno zamontovaní v tom celom úplne inak. A preto pani podpredsednička vlády by dnes mala prijať farmárov, ešte raz opakujem, len farmárov a nebude prijímať žiadnych predstaviteľov neziskového sektora, ktorí nemajú s farmárčením vôbec nič a ešte ani v živote možno nesadili kukuricu a nevedia ani, ako sa pôda obrába. A na základe ich rokovania a toho, ako bude pani podpredsednička s nimi rokovať, potom ja zvážim svoj ďalší postup, ale myslím, že dnes a aktuálne tak, ako to má byť, patrí to do rúk pani podpredsedničke vlády a rezortnej ministerky, ktorá pravdepodobne dnes to stretnutie absolvuje.